To boli také momenty, kedy zase proste nič vladí, musíš ísť do toho lesa, chod do toho lesa, tam ti bude dobre. Budeme sledovať ten efekt plašenia na výskyt medveďov, či teda to niečo urobilo. Jedným slovom by sme mohli povedať, že je to nečinnosť. Nečinnosť štátu pri regulácii medveďa hnedého. Moja mama mi dala druhýkrát život. No píchate, kde sa dá, len aby to zdochlo. Ako tým koňom sa dostanem? Či s tebou, alebo bez teba, ale budem to mať. Hej, Macko, stoj. Chodí pravidelne, minulý rok to bolo asi 150 razy. A ja sa budem pozerať, že áno, medveďku, jo, ty si chránený. Natáčaj to, Nikola. Ja nejdem natáčať, ako sa ideš zabiť. Môžem aspoň zdať čím búchať, alebo čo, ak by prišiel v noci. A čím tie medvede idú plašiť? Či sa najedia fazule a budú sa k nimi otáčať zadkom? Tu už prestáva akákoľvek sranda. Pán Huliak je výborný starosta, ale úplne na hovno ekológ. To je zúfalstvo. Úplné